Nemá každý vo vienku byť dobrým rečníkom, no ak na sebe pracujete, prináša to svoje ovocie. Práve o tom je rečnícky klub Toastmasters, kde sa ľudia zdokonaľujú v prejave. V Poprade prebehlo už štvrté stretnutie. Prvý klub Toastmasters vznikol v Amerike pred 90 rokmi a už má rozhodené siete po celom svete. V Poprade sa členovia stretávajú raz do mesiaca. Toastmasters znamená majstri prípitkov. A je to rečnícky klub, ktorý pomáha ľuďom, aby rozvinuli svoje rečnícke zručnosti a tiež aj vodcovské zručnosti. Vystúpiť zo svojej zóny komfortu nie je jednoduché. Prekonať sa je prvým krokom, ako dosiahnuť úspech. Každý má inú nejakú oblasť, čoho sa bojí. Niekto vôbec má problém rozprávať pred nejakým obecenstvom, niekto má problém aktívne počúvať a zapisovať si poznámky, takže pre každého je niečo iné, ale ja si myslím, že úžasné je to, že ľudia chcú na sebe pracovať a že taký osobný rozvoj do svojho života priniesť. Stretnutia rečníckeho klubu majú podobu malej konferencie, na ktorej si postupne každý vyskúša rôzne pozície. A moja úloha je dnes byť moderátor celého večera. Ďalej sú tam pripravení rečníci, ich hodnotitelia, moderátor improvizácií, ktorý vyhlasuje témy. A ľudia sa môžu prihlásiť a za jednu minútu si pripraviť príspevok, ktorý trvá minútu až dve. A rozdelené sú aj ďalšie zaujímavé funkcie ako časomerač či zberač slovnej vaty, ktorý dohliada na určité zlozvyky. To sú také rôzne zvuky. Teda. Každý môže posúvať svoje hranice v komunikácii, dokonca aj ľudia s rečovou vadou sa v tomto klube našli. Vždy som robila veci napriek tomu, že rozprávam ako rozprávam. Napriek tomu som hrala divadlo, recitovala som, aj som vyhrala v nejakej súťaži. Čím som povedať, že dá sa to aj u poruch reči, aj u zákavosti, aj u ľudí, ktorí majú z toho stres. Dagmar Lizáková je skvelým príkladom, že mnohé veci sa dajú zvládnuť, ak človek veľmi chce a na sebe pracuje. Dôležitá je hlavne odvaha a tréning. No si myslela, že ja so zákavosťou vždy v živote nemôžem rečniť, byť dobrý rečník. A teraz som vo fáze, keď mi oznámia, že počuj, vypadol moderátor. V pohode, môžem aj ja, idem do toho. Ďalšie stretnutie Toastmasters v Poprade je na pláne už 21. januára.